Takže zdravím ťa, moje meno Lukáš a vítam ťa opäť na mom kanáli. Nachádzame sa na Kolíbe, je to prvý zimný pojazd a je to tu mega namrznuté, ale vyzerá, že podmienky budú dobré, takže dúfam, že si to s nami užijete a poďme na to. Rovno sendit? Že? Dobre. Si blázen. Slap. Wow, dobre. Nem si umžel, vole. Poslaný sektor. Vyletel som. Aha. Takže máme ďalší deň po včerajšom výjazde. Vybila sa mi prvá batéria už počas natáčania úvodu, ktorý trval doslovne 3 minúty natočiť. A tak som tam nahodil druhú baterku a povedal som si, že uvidíme, čo to dá. Avšak dali sme jednu jazdu. Takže dúfam, že si toto POVčko užil. A ja skúsim zohnať ďalšie batérie, aby sme mohli natáčiť bike logy a vidíme sa na budúce. Majte sa, užívajte si a choďte jazdiť. Čaute.